Od polovice apríla do júna tu máme sezónu špargle. U nás najčastejšie vydávame bielu, zelenú alebo fialovú špargľu. Len pre zaujímavosť biela sa pestuje bez svetla, zvyčajne pod zemou, preto jej chýba farbivo. Ak si na jar varíte špargľu, naberiete energie a budete sa cítiť zdravší vďaka veľkému množstvu vitamínov a vlákniny. Špargľa obsahuje minimum tukov, preto je vhodná pri rôznych diétach. Čerstvú špargľu spoznáme podľa toho, že je prušná, pri odlomení tvrdej stonky krásne pukne, nie je rozkvitnutá a tvrdá. Tvrdú časť odstránime, nevyhadzujeme a použijeme na polievku. Špargľu pred varením ošúpeme škrabkou smerom od špicu k stonke. Špargľu môžeme jesť surovú v šaláte, uvariť v horúcej vode 8 až 10 minút, alebo v parnom hrnci 15 až 20 minút, alebo na panvici 15 až 20 minút. Ak si chcete so mnou špargľu uvariť, nenechajte si ujsť ďalší príspevok.